Ako nainštalovať a nakonfigurovať eSIM kartu v detských hodinkách značky Garrett. Pred začatím inštalácie eSIM čísla sa uistite, že sú smartwatch nabité a samotná eSIM karta spĺňa požiadavky popísané v návode na obsluhu. Karta musí byť aktívna a mať prostriedky na účte ako aj aktivovanú službu internetu a funkciu identifikácie čísla. Karta nesmie mať aktívny PIN kód ani rodičovské zámky. Zapnite smartwatch s tlačením a podržaním tlačidla napájania po dobu približne 5 sekúnd. Počkajte 1 až 3 minúty, aby sa zariadenie správne spustilo. Prejdite do nastavení smartwatch a pripojte ho k dostupnej Wi-Fi sieti. Vyberte príslušnú sieť, zadajte heslo a potom kliknite na tlačidlo Pripojiť. Prvý spôsob. Inštalácia eSIM karty pomocou mobilnej aplikácie Garrett eKids. Otvorte mobilnú aplikáciu Garrett eKids na svojom telefóne. Potom prejdite do menu zariadení. Otvorte záložku Správa eSIM. Pridajte novú eSIM kartu. Potom naskenujte QR kód z dokumentu obdržaného od operátora. Naskenovanie QR kódu spôsobí automatické načítanie dát mobilnej siete. Po uplynutí 3 až 5 minút by mala mobilná sieť a internet fungovať správne. Druhý spôsob. Inštalácia eSIM karty pomocou hodiniek. Z nastavení prejdite do menu Konfigurácie eSIM čísel, aby ste pridali nové číslo. Na konfiguráciu nového eSIM čísla je potrebné naskenovať pomocou fotoaparátu smartwatch QR kód eSIM čísla z dokumentu obdržaného od operátora. Naskenovanie QR kódu spôsobí automatické načítanie dát mobilnej siete. Po uplynutí 3 až 5 minút by mala mobilná sieť a internet fungovať správne. Na overenie, či bolo eSIM číslo úspešne nainštalované, skontrolujte možnosť uskutočňovania hlasových a videohovorov. Ako zlepšiť presnosť lokalizácie GPS v detských inteligentných hodinkách Garrett? Ak vaše inteligentné hodinky zobrazujú nepresnú polohu alebo neustále ukazujú rovnakú pozíciu, skontrolujte nastavenia v aplikácii pre zlepšenie presnosti. Otvorte nastavenia v aplikácii Garrett. Nájdite funkciu LBS. Ide o lokalizačnú funkciu založenú na vysielačoch mobilnej siete, ktorá sa používa, keď GPS nie je k dispozícii. Na zlepšenie presnosti lokalizácie vypnite funkciu LBS. Tým obmedzíte sledovanie polohy iba na GPS signály. Po vypnutí funkcie LBS otestujte lokalizáciu hodiniek. Uistite sa, že sa inteligentné hodinky nachádzajú na otvorenom priestore, kde je GPS signál najpresnejší. Ako zmeniť režim GPS v detských inteligentných hodinkách Garrett? Ak chcete nastaviť režim GPS v hodinkách, prejdite do možnosti Režimy prevádzky v nastaveniach aplikácie. Hodinky ponúkajú 3 režimy GPS. Normálny režim, ktorý poskytuje pravidelné sledovanie polohy. Režim šetrenia batérie, ktorý minimalizuje spotrebu energie. Manuálny režim, kde sa GPS aktivuje iba na vyžiadanie. Majte na pamäti, že častejšie aktualizácie polohy zvyšujú spotrebu energie a môžu znížiť životnosť batérie. Na hlavnej obrazovke aplikácie v sekcii mapy nájdete tlačidlo Lokalizácia. Kliknutím naň hodinky okamžite odošľú svoju aktuálnu polohu, ktorú si môžete zobraziť na mape v reálnom čase. Ako nastaviť geofencing v detských inteligentných hodinkách Garrett? Geofencing je funkcia, ktorá umožňuje definovať virtuálnu oblasť na mape. Ak používateľ opustí určenú zónu, bude na rodičovský telefón odoslané upozornenie. Funkciu geofencing môžete nastaviť kliknutím na tlačidlo v hlavnom menu. Kliknite na ikonu plus v spodnej časti obrazovky. Označte stred zóny na mape. Zadajte názov oblasti. Nastavte jej polomer. Nakoniec zónu uložte.